Už 10 rokov pôsobí rakúska strojárenská spoločnosť Rubik SK na Slovensku. Stala pri zrode priemyselného parku v Prievidzi, kde pred 3 rokmi otvorila svoj závod. Zu Predvice sind wir deswegen gekommen. Do Prievidze sme prišli hlavne kvôli tomu, že sme tu našli kompetentných zamestnancov a mesto, ako aj rôzne organizácie, nám veľmi vyšli v ústrety. Pri kúpe pozemkov v priemyselnom parku rátal rakúsky investor s výrobou v rozsahu 400 zamestnancov. Kríza v roku 2008 sa nevyhla ani tejto spoločnosti, ktorá napokon prehodnotila investičný zámer v Prievidzi. Postavila najmodernejšiu kaliareň na Slovensku a zamestnáva v nej 26 ľudí, hoci pri otvorení závodu sa hovorilo o 150. Tie plány sa nám v podstate nezmenili, len zmenila sa doba, zmenili sa podmienky, ale tých 150 zamestnancov vôbec nie je nereálne, práve naopak. Rubik je dodávateľom pre veľké automobilové, letecké a strojárenské firmy. Niektoré prvky dodáva firma pre motoristický šport, napríklad pre Formulu 1. Kaliareň v Prievidzi má vlastnú firemnú technológiu. Subdodávateľmi sú aj domáci výrobcovia, ktorí sú na produktoch viditeľní. My neponúkame hotový výrobok tu v Prievidzi. My ponúkame službu, my dávame oceli nové vlastnosti, dávame materiálom nové vlastnosti, zlepšujeme ich, my predlžujeme životnosť montovaných celkov, my dávame materiálu nový charakter a tým dávame súčastiam alebo výrobkom z ocele taký zvláštny punc. Podoba výrobnej haly v Prievidzi nie je podľa vedenia spoločnosti konečná. Už od začiatku bol celý tento závod naprojektovaný tak, aby sme ho mohli kedykoľvek rozšíriť k letiskovej ploche. Do akej miery a ako, to ešte nie je rozhodnuté. Od spustenia výroby v Prievidzi sú v prevádzke nové technológie. Viac ako 1 milión eur investovala materská spoločnosť do novej technológie plazmovej nitridácie. V tomto roku plánuje investovať do ďalších nových zariadení. Všetky nové technológie, ktoré vyvíja materská spoločnosť Rubik v rakúskom Velse, sú transferované aj sem na Slovensko. Rakúska firma je v úzkom kontakte aj s novým investorom, firmou Broze, dodávateľom pre automobilový priemysel. V Rubiku nejde o automatizovanú výrobu, preto nároky na vzdelanú a kompetentnú pracovnú silu sú veľmi veľké. Zavádzanie nových technológií vo výrobe znamená v Rubiku vždy prijatie 2 až 4 kvalifikovaných ľudí. Tých zatiaľ na Slovensku nachádzajú. Spolupráca s vysokými školami nám zatiaľ beží na veľmi dobrej úrovni. Mali sme niekoľko diplomantov. Priamo u nás máme zamestnaného doktoranda, ktorého podporujeme a úzko spolupracujeme napríklad so Žilinskou univerzitou. Spolupracovali sme aj s materiálovo-technologickou fakultou v Trnave. Na dobrej úrovni je i spolupráca so strednými odbornými školami v regióne. Rubik má v pláne zapojiť sa do programu duálneho vzdelávania. Spolupráca s vysokými školami je na odbornej úrovni. Stredoškolákom ponúka firma možnosť absolventskej praxe robiť ročníkové projekty, exkurzie. Vždy nájdeme jedného absolventa z tej školy, ktorú potrebujeme, a tomu bez toho, aby mal prerušený cyklus dôchodkového zabezpečenia, hneď po absolvovaní školy môže nastúpiť u nás do roboty, a to sa nám už podarilo 2-krát a som na to celkom hrdý, že tá odbornosť, ktorú hľadáme, sa tu nachádza. Rakúska spoločnosť Rubik vznikla v roku 1946 ako rodinný podnik. Postupne sa rozrástla na medzinárodnú spoločnosť, ktorá má zastúpenie v 37 krajinách sveta. V oblasti metalurgie a tepelného spracovania patrí medzi lídrov vo svete. Výrobné závody má v Rakúsku, Spojených štátoch amerických a na Slovensku.